Schudla som 27 kg za 6 mesiacov a počas tých 6 mesiacov sa mi kompletne zmenili chute. Ale čo som ja urobila prvé 3 mesiace, ja som úplne vyradila sacharidy. Ale vy to nerobte, sacharidy sú totiž pre naše telo potrebné. Len ja som potrebovala veľmi rýchlo dostať svoje telo do režimu spaľovania, tak som to urobila, ale ja si svoje telo poznám. Ale na čo nám slúžia sacharidy? Sacharidy sú hlavným zdrojom energie pre mozog a svaly. Ak si zvolíme tie správne sacharidy, tak udržiavajú zdravú hladinu cukru v krvi. Podporujú tiež funkciu nervového systému a sú dôležité pri športe a regenerácii. No a ešte predtým, ako vám poviem tých top 5 sacharidov, ktoré by ste určite mali zaradiť do svojho jedálnička, tak vám poviem, že vlastne aj cukor je sacharid jednoduchý, monosacharid. Preto, aj keď vy dostanete hlad, taký rýchly hlad, že rýchlo niečo musím zjesť a dáte si tú tyčinku alebo ten sladký džús a nacpete sa tam tým cukrom, tak ono vás to zasytí rýchlo. Ale tak rýchlo, ako vás to zasytí, tak rýchlo to aj splasne a vy budete onedlho hladná. A na čo je to dobré? Ono sa totiž to presne z tohto aj priberá. Ono je naozaj lepšie si udržiavať tú hladinu cukru v krvi počas celého dňa stabilnú. Takže teraz poďme na to, že ktoré sacharidy zaradiť určite do jedálnička. No a kedy jesť sacharidy, to je tiež otázne a poďme si to vysvetliť. Ja osobne ich teraz jedávam ráno, na 10, na obed. Nemusím, že vždy, hej, ale v podstate ako vždy, keď si dám sacharidy, tak vždy len do poludnia. Popoludní a večer už staviam len na bielkovinách. Pretože sacharidy my jeme vtedy, kedy máme ešte tendenciu sa pohybovať, kedy ešte máme tendenciu tie sacharidy aj spáliť. Po obede a večer, a hlavne večer, už teda ako nejdeme asi bicyklovať alebo behať, tak vtedy je dobré dať si bielkoviny. Bielkoviny navyše majú neskutočne dlhý zasycovací efekt. No a keď chcete vedieť, ako som schudla 27 kg za tých 6 mesiacov, tak všetko som to spísala do e-booku Zdravé chudnutie v menopauze. Ak máte záujem sa to dozvedieť, napíšte mi e-book a ja vám pošlem link.